said, are you ready? See you with me, nigga? Drop that. Eat 'em up, eat 'em up, eat 'em up, yum yum. Run it. Run it. Strapo, Rusty. Je. Strapo, 1 minúta. A teraz pravý bordel, kto pozná toto. Kto to pozná? Je. Poznáte tento štýl? Je. Kto to dneska vyhrá? Je. Takže, vieš, jak to je? Ja ti napoviem. Poviem ti, jak to dneska dopadne. Ty pôjdeš domov, chyť mikrofón, odhoď dneska, daj si pohov. Rasty, odlúpnem ti chrasty, nejsi MC, ktorý by bol úžasný, ne? Na takých, jak ty, serem z výšky. MCs, jak ty, dávajú iba šlichty. Si pyšný na to, čo dávaš, bracho. V tomto klube pre teba nikto nerobí randál. Ja som ten, pre koho bordel spravia. Ja som ten, pre ktorého Bratislava žije. Babylon praská vo švaloch. Je vás tu 2300, 500, 600. Má to piči, koľko ich tu je. Došli na rap, tak teda freestylujem vždycky najlepšie. Som 100% rapper v 100% hre a ty nemáš šancu dať. Nikto ťa nepozná, si náhradník za Michadelika. Nikto ani nevie, že ty máš pojebaného Michadelika zastúpiť. Je to tak, Michadelik nedošiel, bo bojí sa. Michadelik bojí sa, že Strapo skolí ho a Rusty sa pozerá, jak dostáva, jak nakladám ja. Hej, Strapo, nejaký si pako. So slovami dávam logiku na tvoju tyku, dávaš gymnastiku, teraz počúvaj logiku. Bebezo odáva tvoju hlavu dole, kámo, tak choď podia dole, lebo na to sere more. Započúvaj, mám rímo more, tak počúvaj, tento týpek pôjde z piči dole. Ukazuj mi holú rič, započúvaj, máš piči, tak sa pozri do mojich očí. Tento týpek teraz močí, keď sa mi poriadne pozrie do očí. So slovami dneska povie Babylon, tohto typa rozjebem ako nylon, kámo dávam ako titra, započúvaj hasta la vista. So slovami dneska povie tvoju hlavu rozjebem, kámo, slovne ti celkom priebem. So slovami sa tu hráš a hovoríš veci, a hovoríš iba trapné keci. Nevieš, so slovami dneska serie moja hlava, dáva prístav podám, so slovami teraz rozám ja. So slovami teraz dáva tvoju hlavu dole, kámo, ja si dávam celkom po piči more, Babylon. Tak te dajte ruky hore, kámo, dávam typa dole, dole, so slovami. Ďalšia minúta. Dajte mu niekto sedatívu, no piče. Brácho, vieš, čo potrebuješ? Potrebuješ tréning, je. Potrebuješ tréning, je. Potrebuješ tréning, je. Potrebuješ tréning, je. Potrebuješ svoju vyjebanú gymnastiku, ktorú si tu spomínal, takých debilov, jak ty som 350 už dal. Takých jak ty, čo sú jednotvárni, škatulkoví, neoriginálni, si normálny, oblečený jak normálny debil, nemáš gate, nič si neprežil. Máš rap, nepoznám ťa, povedal si, že si rozplakal nejakého buzeranta backstage, si spomínal, že niekomu si až tak naložil, že sa na zem položil, má ťa v piči, ty dneska nemáš šancu dať, ani keby si ma rozplakal, mňa nerozplačeš, som tvrdá povaha, som ten, čo zajebe, ten, čo rozbíja, ten, čo taký, jak ty, pochováva. Jo, vykop si hrob, kľudne sa ukludni, lebo dneska stručne, aj keby si bol, jak chceš ľudský, jak chceš tučný, dneska skončíš, lebo ja som MC stručný, yeah. Nemusím nakladať tak, jak ty, nemusím byť tak isto, jak ty, z reťaze utrhnutý, drpnutý, koko, čo to nedá, koko trpnutý, čo sa na mňa pozera. Hustý náklad. Čo bude odpoveď? DJ Luko, daj beat. Chceš odpoveď, tu máš hneď.
So slovami som prišiel do Babylonu rozjebať túto typa, čo vypadá ako záclona z pipa. Započúvaj teraz triky, dostávaš si piči. So slovami dneska dávam ako robot a toto typek dáva ako kto, ako úplný kokot. Dneska je party po piči, kam patrí tento typek? Do piči. Dneska si so slovami poviem, so slovami sa tu zabavím. Ja som bavím, na tomto typovi sa pobavím. Neviem, nech chodí série, započúvaj tento typek repovať vôbec nevie. A môže hovoriť na mňa, že sa pozerá a na mňa pozerá sa cez tie okuliare trápne ako pičku, aby zaujal ľudí, aby sa každý pozeral na ňo, aký je tuhý, aký hustý a flow má úplne na piču pustý. Krátko! Chceš pičovať, bebezo, on ťa bude ničiť a budeš úplne v piči! 5 sekúnd! So vami a každý Babylone bude kričať, raz ty to dneska ide rozfičať! Tak toto malo adrenalín? Porota rozhodne. Strapo! Vyhral Strapo, aj keď jeho super naozaj sa zahryzol. Uvidíme, ako sa bude hryzť týpci teraz. Kaďa z moje, Tafrop sú haram uvoľnení, čím ďalej tým viac. Tak teraz nás Ty čaká vole, je tu kilo. Konko vyhlási ďalší battle. Zverina! A Jetli Wonder! Wonder! Toto bude šmak, to si vychutnajte. Dojde prvý. Zverina, ideš prvý. Ja idem prvý. Ideš prvý, si tak napísal. Nechceš ísť prvý? Dobre. Hej! Chill. Yo. Zverina teraz brácho ide na teba. V tomto vyzjebal freestyle ťa idem odjebať. Že vraj si ten, čo na mňa pičuje. Na internete, čo robí skladbu a že ma disuje. Môžeme iba takých mladých ani neodpoviem, lebo neodpovedám na kokotinu a kopu hovien. Zverina dneska nie je taký kár, to si ty. Ja tu odchádzam z korunou, lebo som král. Yo, dneska vo finále sa stretnem so Strapom, lebo dneska som tu týmto potkanom. Čo rozjebe to tu, no to dneska vyjebane. Teraz sleduj, kámo, toto je môj flow, moje zbrane. Yo, Zverina je ten, ktorý je zlý. Nevyhráš to, buď si istý, to si nemyslí. Nechápem, jak si sa tu nám mohol dostať, keď skončím s týmto freestylom, musíš sa posrať. Jo, brácho, proste je to tak. Toto tu je Zverina, pekelný skurvenec, môj návrat. Skurvený hajzel, čo má v ruke mikrofón. Bacha na mňa, teraz som tu ja a ty si von. Tvoje posledné kolo teraz tu na bolo. Hej, sleduj ma, bracho, lebo si len hovno. Mladý chalan, čo tu zase bude vyskakovať, skúsi chytiť mikrofón a bude na mňa pičovať. Už ťa čakám, ako ma disuješ. To je Zverina. Yo, ďakujem, tá Zverina úplne ma napína. Dal si album Svetlo v tme, malo to zostať sme. Vyšlo to ven na svetlo, ty kokotko. Máš namiesto huby, hovno, si hobotko. Hej Zverina, tvoja rodzina je taká malá, jak tá tvoja malá cicina. Si žebrák úplne, si mimo. Žebrák, radšej si pôjdem dať na pár pivo. Sleduj môj prst, ale s obidvomi očami. Kokotko, čekuj ma, som ta pomočil, buzerant. Hoď mi radšej sem, tu na, sem byli uterák. Buzík, chceš sa nám narýpať, kokotko. Chod sa radšej na šmiklavke šmíkať, sa rýpeš v hovne. Žebrak, vidí, čo robíš, tvoje reči sú skromné. Si dávam vajči rap, ty si fet, kokot. Hej, toto je môj svet na pódium, mám tu kópiu. Ty kokot, tvoj rap mi pripomína skurvenú paródiu. Laurel a Hardy, kokotko, teraz ja tu dávam vače palby. Buzerant, rozbiem si hlavu tvoju mamu, tu oštaru, tu vyjebanú piču starú. Stop! Aha. Čo? Dostal si ma. Ešte raz? Jaj.
Som škulavý aj menší, jebal som aj tak kurvy. Ty si nikdy žiadnu ešte nedal, lebo si kokotík doma honkal. Brako, môže mať piči, čo si o mne myslíš, lebo ja som tu pánom, si buď istý. Kamo, vydal som album a čo máš ty? Kokotinu, iba jebnuté šiltovky. Takých vyjebaných reperov môžem osrať. Tak by to tu nemohlo tak proste vyzerať. Máš vyjebaný imič a vyjebaný štýl. Ja neviem, či si pred rokom nebol diskofil. Brako, Zverina je tu a je proste král. Ver tomu totu, ja som proste pán. Som škulavý, som čierny a vyjebaný východňár. Som viac ako ty kokotko, zjedol si mi kár. Jo, ver tomu, že zdisujem aj tvoju rodinu, tvoju mamku, celú tvoju pičovinu, tvoju ocka, ktorý ju nevie dávať a preto sa aj ty o to musíš postarať. Lenže máš vyjebanú erekciu mimo, nepostaví sa ti a doma dávaš pivo. Desinu, 12 by si netrúfol, teraz som tu ja, bracho, som sa upol. Vyjebaný kurva skurvenec, neobesenec, ako ty, kamo, poď sem a vyliš rýchly venec. Toto je konec a ja som samec, teraz tu máš, kamarát, tento gebec. To bolo zverstvo. Fú. Yeah, veľký pupek. Kokot si myslí, že je dupek. Môže začať počítať. Yeah. Kokotko, narodil si sa o Brna v mozgu. To, čo si teraz, drogy spravili trosku. Z teba, ty kokot, môžeš ísť ven. Daj si sodu, ty žebrak, ty si len blázen. Hen, môžeš ísť si honiť cicinu. Z jakú ženu, ty kokot? A iba na chvíľu. Si na teba som sa pozrel. Kokotko, nikdy si ty nedozrel, radšej si kukni, jak sa robí rap. Žebrák, vidíš ma teraz hned, si sedlák a ja som Gently Wonder a čekuje, že nechodzím už iba po tme. Jo, toto je rap, Zverina, ty si pimpin, kokot akurát. Žebrák, do piče, si sedlák a si z toho vedla. Sa nadýchnem a dám si lepší rap než ty kokot, môžeš ísť do piče, rozjeben a ty na záchod. Si môžeš ísť honiť cicinu, nemáš ženu, kokotko, nikdy si nevidel vagínu. Blažený pocit manket, si tu stojím, žebrák, teba sa nebojím. Si vedľa, kokot, chod radši ven dárať. Kokotko, na tebe pôjdem tričko rozpárať. Stop! Môžeš ísť ven. Toto bol hustý freestyle. Aby títo dvaja typci videli, koľko je tu ľudí. Zasviete prosím vás tieto delá a zabuďte vy. Krišel, ruky hore. Gently Wonder Zverina, pre vás, Battle 2006. Je odtiaľto perfektný výhľad. Na vás. Bude tu Gently Wonder. Bude to Zveriňak. Otočíme porade, začne Gently. Zverina, dobre? Jo, Gently Battle. Čekuj to. Raz, dva, yeah. Zverina, tá malá špina. Chod do piče, si svina. Kokotko, mrdá tá tvoja vlastná matka. Tá piča, čo nikdy nevyšúkala tvojho tatka, si ze skúmavky. Ty kokot, odkiaľ si prišiel, radši chod na záchod. Toto je rok 2006, jebo. A ty máš všetkú čest, že som tu ja, lebo si dám na piču buzerán, začne sa chytať cicinu, žebrák. Toto som tu ja a na rodzinu nakladám si vyjabený kokot. Čo? Víš, že si úplne vyjebaný chobot, si dodávaš smek vrabcom v jednej cedzine. Kokotko, vidím vás, vaše rodzine, máte to tam všetci úplne naklonené. Dal si album, ty kokot, potom vyhonené. Tvoje spermie sa zlítali a všetky piče myslí, že sa po tebe lípali. Ty kokot, ja som Gently, hryzem ty kokot a som nejedlý, som grizzly, pohryženta. Ty kokot, klony ty a úplne neobliženta. Máš malý kakač, ale veľký, lebo s každým si to rozdávaš. Buzerán, slabé chvíľky mávaš, preto spávaj se svojim tatkom a nakladáš. Stop! Čo sa stane teraz? To nik nevie. Som si ťa pozrel, som si ťa vyčekoval.
Takže ma počúvaj, ty priebaná hviezda v tričku za 70 SK. Wow, na šiltovke máš napísané Boston, si z Trnavy, si tu dementko. Bracho z Verina dá posledný free a ty sa pôjdeš úplne rovno do piči. Môžeš sa aj zvyšťať na záchod a je tam rada, musíš si počkať, sere tam tvoja mama. Sere tvojho oca, čo je ostal v piči, tvoj foter jej z tej riti kričí. Včera som stretol tvoju sestru, rozkročila piču, mala tam džunglu pestru. Úplne som sa zasmial a som išiel preč, slekuj bracho, toto je môj sled. Stretol som aj tvojho jeblého brata, čo má 4 roky honiť kokoty samuráta. Fajči cigánom a vyjebaným bezdomovcom, lebo dneska ty tu nechceš byť vraj kokotom. Hej bracho, si z Bostonu? Hustý gangster a máš rímov tónu. Bracho, ty si iba žebračík ako Jet Li či jak, a ja som väčší ako Jay-Z. Sleduj o 5 rokov môj vlastný label, ale teraz sleduj, aký si debil. Aký si úplne dementný a jeblý, môže mať v piči také tvoje free. Hej, aby si nezabudol, tvoja babka skapala, navštívil som ju na pohrebe a ona plakala, keď som jej to dával do zhnitej hlavy. Fuj, teraz som ale hnusný. Semifinále Freestyle Battle 2006! Nepičuješ. Zase ja, ty kokos. Prečo ja furt musím ísť prvý do piči? Lebo si najmladší. Je. Je to tak asi. DJ, osol to. Je. Chcete to tam? Semifinále. Akcia roka. Art Attack Battle 2006, yeah! Art Attack Battle 2006, tebe aj mne na počest. Semifinále, ty najlepší v tejto hre, yeah! Zverina, Zedu, Zeda, on a ja, ty najlepší, najlepšia štvorica, yeah! Kto iný mal by byť tu? Mám dávať na ňo, ako má priebanú hrybu, ne dneska. Nemôžem betliť tohoto typa, lebo betlím každého jeba, ale tento jebo má u mňa vážny rešpekt. Betliť ťa nechcem, a vieš prečo? Lebo som v živote nepočul tvoje piesne, ale viem, že tesne dávaš dobré rymy, dávaš dobré strely a hlavne vždycky dáš hlavy a nepíšeš na ruky, jak iní si dospelí. Ja som mladý, tak to je, ale musíš uznať, že v tejto hre vracho vážne paktujem s rapom, paktujem s ľuďmi v publiku, paktujem s všetkými, mám najlepšiu lyriku, yo! Som ten, čo rozkopáva plechovky, najlepší v hre, najlepší, nepoznám kontrolky, nepoznám nič, som lepší ako Hugo Tox, nepoužívam priebaný parfém Hugo Boss, yo! Som najlepší kickboxer, najlepší.